Micka a Čviro a Tračko tiež, hrá sa aj Straško, tu radosť je. Nápad má Bob, opravíme to! Nápad má Bob, áno, poďme na to! Bobové narodeniny. Všetci počúvajte. Dnes má Bob narodeniny a ja mám skvelý nápad. Aký? Budeme sa tváriť, že je len obyčajný deň a Boba prekvapíme oslavou až popoludní. A budeme predstierať, že nevieme o Bobových Presne narodeninách? tak. Ale nebude Bob sklamaný, ak mu nezablahoželáme? Zablahoželáme mu neskôr. Na oslave. Áno, áno. Mohla by som upiecť tortu? A my mu môžeme vyzdobiť dvor? Áno, áno. A dostane veľa, veľa darčekov. Ale zapamätajte si, Bobovi ani slovo. Ani slovo o čom? Dobré ráno, Wendy. Oh. Ahoj, Micka. Dnes mám narodeniny. Som zvedavý, či dostanem nejaké darčeky. Všetci už na mňa určite čakajú na dvore. Iba som sa pokúšal to dvihnúť, keď zrazu už ide Bob. Dobré ráno, Bob. Dobré ráno, Wendy. Ahoj, Bob. Prekrásny deň. Áno, je prekrásny deň. Bola nejaká pošta, Wendy? Myslím, že ešte neprišla. Čakáš niečo? Nie, nič zvláštne. Iba sa čudujem. Dobre, Bob. Už si mal opravovať stajňu farmára Kompota. Áno, máme kopu práce. Nuž teda, potrebujem Bela, aby tam všetko vypratal a Dviška, aby mi podával dosky. To je dobré. Takže my ostatní tu môžeme zostať a pripravovať sa na obed. Jasné, na obed. Ahoj, Bob. Nech sa ti darí. Budem sa snažiť. Dovidenia. Fajn. Teraz sa môžem pustiť do pečenia torty. Silnejšie ťahaj, Bob. Ja robím, čo môžem. To bola fuška. Netreba ti pomôcť. Nie, netreba, Straško. Nemáš čo robiť. Hej, Mieška, poďme sa pozrieť na Wendy, ako pečie Bobovi tortu. Jasné. Poďme sa pozrieť cez kuchynské okno. Taká torta to je hračka. Len všetko nahádžeš dokopy a pomiešaš. Áno, úplne ako keď robíš betón. Bob si tvoj betón pochvaluje, Mieška. A čo keby sme mu spravili betónovú tortu, ktorá mu vydrží navždy? Áno, do toho! Urobíme to? Áno, poďme na to! Ako to vyzerá? Ako neupravený betón. Dobre, dajme to do formičky. Do formičky? Do akej formičky? Tomko, nemôžem betón len tak vyliať na zem. Roztečie sa po celom dvore a stuhne na veľkú palacinku. To nie, to by sa Bobovi nepáčilo. Radšej idem niečo nájsť. Ale rýchlo, cítim, ako to tvrdne. Hodí sa toto? Výborne, daj to sem. No. Pripraviť sa? Pozor, už to ide. Perfektné. Výborne. Daj mi sem ďalšiu dosku, tak? Trošku nižšie. Ku mne. Nemali ste vy dvaja rozvážať vajíčka farmára Kompóta. Áno, ale mysleli sme, že potrebujete trošku To pomôcť. je chválihodné, ale netreba.
Ďakujem. V poriadku, teda odchádzame. Pekný deň, Bob. My sme sa snažili pomôcť, však, Straško. Rolko, poď sa pozrieť na našu tortu. Tak čo na ňu povieš? Nepáči sa ti? No, potrebovalo by to niečo na prizdobenie. Á, Rolko, máš pravdu. Poďme a uvidíme, čo nájdeme. Áno, ale sme ju krásne ozdobili však. Áno, vyzerá lepšie. Bobovi sa bude páčiť. To bude len minútka, Tračko. Haló, je niekto doma? No, zomieram od hladu. Hej, brúško, pozri sa na to. Sladúčka tortička. Traško! Prepáč. To je Bobova torta. Bobova narodeninová torta. Prsty preč. Prepáč, Wendy. Vyzerala tak dobre. Aj ja som taký hladný. Práve som tam chcela dať sviečky. Wendy, môžem pomôcť? Neviem, či si to zaslúžiš. Ale Wendy... Tak dobre. Vďaka. Keď je ťažko, pomôže Straško. Tak, už je to skoro hotové. Vyzerá to dobre, Bob. Farmár Kompot sa poteší. Možno mi už niekto volá k narodeninám. Haló, Bob staviteľ? Ahoj, Bob. Kedy sa asi vrátite? No, vieš, Wendy, práve sme skončili, takže čoskoro. Prečo? Stalo sa niečo? Nie, nič zvláštne. Mám pre teba pár listov na podpis. Dobre? Potom ahoj. Ahoj. Stále mi nikto neblahoželá. Poď, Bob, ide sa domov. Bob prichádza. Už ide. Sviatok má Bob, krásny deň je. Sviatok má Bob, težme sa. Náš Bob stavia, aj my preto skoro pieseň postavme. Všetko najlepšie, Bob. Všetko najlepšie. Ja som si myslel, že ste na moje narodeniny všetci zabudli. A zabudnúť na tvoje narodeniny, Bob? Nikdy. A dostal si 2 torty, Bob. Skutočnú tortu a betónovú. Jednu môžem zjesť a druhú si môžem navždy odložiť. Ďakujem vám za milé prekvapenie. Ďakujem. Ešte jedna vec, Bob. Tvoja pošta. Čo? To všetko je pre mňa? Samozrejme. Si náš staviteľ oslávený. Prosím, môžem ochutnať z tej krásnej tortičky. Ďakujem. Keď vám je ťažko, je po ruke Straško. V slovenskom znení účinkovali Ján Tréger, Zuzana Skopálová, Andrej Hryb, Ivan Letko, Valéria Vojčeva, Karol Čálik, Dušan Kaprálik, Igor Krempatský, Čongor Kašaj, Olga Belešová, Štefan Koška. Na slovenskom znení spolupracovali Ľubo Žovinec, Janka Mináriková, Júlia Račáková, Martin Noris, Miroslav Šibík, Richard Sabo, Saša Petrisková, Radmila Kardošová, Štefan Badura, Ján Heteš a Oto Bartoň. Pre slovenskú televíziu vyrobilo štúdio Spirit Art.